Incheba Expo Arena výstava Motocykel 2025 a ja by som vás strašne rád pozval do stánku nášho partnera V-Moto Slovakia, ktorý ma podporuje aj v tejto sezóne, kde môžete vidieť všetky novinky a kompletne všetky modely, ktoré majú v ponuke. Napríklad táto novinka, krásny mestský skúter CPX Explorer. Na veľmi podobnom budeme jazdiť tohto roku. 24-hodinový vytrvalostný závod. A toto je model V-Moto Offer, ktorý máme v zimnom teste. Mám na ňom jazdených nejakých 300 km, približne 4 mesiace, víkendová zábavka, víkendová hračka, maximálna spokojnosť. Každopádne, toľkoto modelov pokope na jednom mieste od výrobcu V-Moto inde neuvidíte, takže je to jedinečná možnosť. Takže máme tu v ponuke od mestských skútrov, konkrétne z tohto modelu CPX sa pokúšame spraviť závodnú mašinu, na ktorej pojeme 24-hodinový endurance pretek už v júni tohto roku s týmom ZD Motorsport. Ďalej tu máme malé mestské skútriky, ešte menšie mestské skútriky, konkrétne túto hračku od V-Mota. To je model CU Mini, ktorý používame už druhú sezónu na pretekoch v pedoku ako presúvadlo. Zatiaľ slúži úplne fantasticky. Až po väčšie kurierské stroje, ktoré sú určené hlavne na mestský rozvoz, pice, balíkov a tak ďalej a tak ďalej. Až po takúto nákladnú trojkolku, ktorá odvezie bez problémov aj mňa. Cez modely TC Max, ktoré v Košiciach poznáte zo sharingu od spoločnosti Antik. Takisto tu máme motorky pre mestskú políciu. Až po našu oférku, ktorá momentálne je veľmi predmetom záujmu. Toto je náš model V-Moto Offer, ktorý testujem už 3. mesiac. Každý víkend a robí veľkú radosť. A je to skvelý tréning a skvelá víkendová zábavka. Až po väčšie modely, toto je spomínané TCX-ko, TS Hunter, TS Pročko. Za pozornosť určite stojí model Stage, ktorý poznáte z testu, ktorý sme natáčali minulého roku. Tuto ho máme v špeciálnej verzii Jorge Lorenzo v červenej farbe. A každý návštevník, ktorý sa zaregistruje, má možnosť vyhrať tento skúter CU Mini. Stačí oskenovať QR kód, zaregistrovať sa do súťaže. Platí len pre návštevníkov výstavy. Výstava trvá do nedele 16. marca. Srdečne pozývam.